Všetky tieto súťaže a olympiády a sočky sú financované z vašich 2%, ako aj tieto dresy. Au, to čo je? AED defibrilátor a aj to sme kúpili z 2% daní. A čo je tie 2% z daní? Počkaj, vygooglím to. 2% z dane sú časťou vašej dane z príjmu, ktorú môžete darovať na podporu našej školy. Pálo, ty kde si bol? Bol som na bankovaní Supermasera. Nielen nadpis nad relaxačným a regeneračným centrom, ale i pre odbor masér boli zakúpené banky a ultrazvuk. Taktiež ste ovplyvnili vzdelávanie v rámci ošetrovateľských techník, a to financovaním trénera AED, turniketu, resuscitačného setu a resuscitačnej figuríny dojčaťa. Pre odbor asistent výživy Tanitu a pre športovcov rozlišovacie vesty. Všetky pomôcky boli zakúpené vďaka vašej podpore. Ešte ste sa nerozhodli, Kam dáte vaše 2%? Budeme radi, ak ich dáte práve nám. Ďakujeme.